Pěkný večer, milí podvečer, vážené dámy a páni, kulturné publikum města Zvolen i blízkého vzdáleného okolí, paní primátor, jste naše výstavy aj s rodinou a priateľmi a príbuznými, aj moji príbuzní, sestrička a Alička. Vítajte na tejto vernisáži v nových priestoroch starej radnice, veľmi pekných a kultivovaných, ktoré majú svoj historický charakter. Lenbu, parádnu štukovú výzdobu a aj nové súčasné obrady naozaj vyše 30 rokov vášho dvorečana Pavla Mozu. Poznáme sa aj my, už niekoľko rokov poznám aj vašich dvorenských výpadníkov, ale aj bystrických. A napriek tomu, že som bratislavský kunsthistorik, tak naozaj chodíme po Slovensku. Sice teraz už menej, lebo už na nohy neslúži až tak na to chodenie, ale skutočne aj výpadné umenie, výpadná kultúra patrí do tohto často veľmi nekultúrneho sveta, ktorom chýba naozaj to, čo bolo klasickou hodnotou umenia, aj krása, aj pravda, alebo pravda krásneho a krása pravdivého, pretože na tomto svete je veľa nepravdy, klamstiev, lží a čo ja viem čo, aj veľa ošklivosti o všetkom možnom a takmer aj nemožnom. Ale to sa dnešné výstavy pohľadou nechýbí. Sme si zvykli ateisticky. Čo tomuto povedať? Na pozvánke výstave na malom plakátiku, ale výstave je 6xxx. To, ale ja už si pomaly pamätám xxxxl a čo ja viem, aké rozdiaľ už sa tým udávali. 6x je neznamená nejaký široký rozmer. To znamená, to je tá Pavlova 60-ka. 13.3. ešte taký dobrý termín, rok 57, to môžem pripomenúť každému, to nie je žiadna hamba, ani naša zásluha, keď sme sa narodili, zásluha našich rodičov. Takže skutočne by som povedal, nie je rozmer, šírka niečoho, aby som povedal, je v tom označená aj hĺbka kvality Pavlovej malby, ktorá je naozaj vzácná, svojím spôsobom jedinečná, autorská, ktorá je poučená mnohými našimi európskymi maliarskými tendenciami a prúdmi. A je to naozaj malba, ktorá má široké kontexty a preputovala svojím spôsobom aj kus z našej republiky, tak ako Pavol Bratislavčan vyrastal v Stúpave, potom bol Volenčan a je Volenčan, takže naozaj patrí aj sem na stredné Slovensko a práve posledné, najnovšie obrazy, tie motívy témy Lazov sú z vašej oblasti, i keď Lazy, Kopanice sú aj na Záhorí, aj všelikde inde. Výstave sme vydali, výstavy mesto vydalo, teraz ho poďakovať pani primátorke, mesto vydalo takúto skladačku, kde si môžete prečítať tie podrobnosti trošku iné. Je paradoxné, ale zďaleka to nie je nejaký divný paradox. Pavol bol elektrotechnikom, pracoval v tejto oblasti a v podstate sa potom stal maliarom, výtvarníkom, aj členom združenia Strojsovetských výtvarníkov. Vystavoval naozaj na mnohých miestach našej republiky, Slovenska, aj v Nemecku, Taliansku, českých zemiach. Je to už známe meno a kvalitný výtvarník, povedal by som zavedený, aj tou šírkou, aj polaritou jeho malby. My tu na Pavol si to vyštaloval veľmi pekne sám, ale to moc nevidíme, pretože sme zastarili, ale tu vidno čas. Tu nás sú tri také nákladné kolekcie. Začnem tým, čo je nám najzdialenejšie. Motív korábov a lodí, objaviteľov, tam máme na tom stolíku jeden kancu. Čiže loď, putovanie, symbolika, ciest, to neznáma, objavovanie, aj to nebezpečenstvo, aj trošku tie vášne a nádeje objaviť tú krásnu ten Arkádiu niekde, inde za morom, alebo inde, čo to spravovala, čím je datovaný nová doba, 1492 Kolumbovom objavením Ameriky a naozaj sa objavujú stále ešte nové svety, nové možnosti aj noví ľudia. A je to vzácna pre nás suchozemcov, more a lode, to je trošku, síce máme aj na Litovskej mare, aj na Horáčkej výhrade lode, ale to sú nie teda tie morské koraby, ktoré ako symboliku tých túžov po diaľkach, po objavovaní, a po cestovaní pripomína Pavol svojimi motívmi lodí a
pravde. Velika tema jeho malby je žena, ženský akt, ženské torzo, ktoré je tu najpočetnejšie zastúpené. Najpočetnejšie zastúpené aj túto to modré veľké, tam sú 4 torza, aj tu nám máme zastúpené torza, aj nové obrazy dávne postavy, aj torza pod prehovorím Pavlákov, Pavol to nazval pod začníkom, konečníkom. To je téma, klasická téma, torzo, znamená sochárstvo, je princíp, ktorý poznal antické umenie, ale torzo ako časť celku, ako niečo to poznáva v živote, to je poezie, to je slova. Aj myšlienka môže mať iba torzo. Torzo je náznakom, torzo žiada dopovedanie, dotvorenie a z torza sa alebo zrodí celá postava, alebo postavu trošku ukrešeme a ostane z nej torzo ako podstata. Aj tej ženy, aj mužskej túžby po žene, aj tej lásky, aj tej erotiky, takej skrytej, latentnej, veľmi slušnej a decentnej, ktorá je v týchto obrazoch, ako Pavol svoje torza maluje. Mám poslednú výstavu, sme spolu robili minulý rok, konca minulého roku v Senci, v kultúrnom dome, a tam tieto torza nominovali a robili sme tam dokonca tvorivé stretnutie s stredoškolákmi, výtvarníkmi, kde kreslili oni torza na zemi, dali sme papiere, láhli si, obkresli si torza, vymalovávali ho a to bolo naozaj to dotvorenie torza z času. Z časti sa rodil celok a celý obraz, tak ako tu vidíme tu. A posledná téma, nová, dosť aktuálna, ale na Slovensku 300-400 ročná, od čias valašskej kultúry, je téma vázov dvolenských, trevdvolenských. Viem, že v Krupine nám pán primátor hovoril, majú 120 vázov evidovaných, čo je teda naozaj. Nielen veľa, aj veľa starostí, to aj pán primátorka pozná. Pod horou sa volá tento obrázok a som si myslel, keď som tu čakal, ešte povedli, keď sme sa stretli, pod horou čierne psíča brešie. Tak mohli by sme nejaké hlavadu vyčeť hodne za túto obozadnú, že by učinkovala tá hrnica, to čierne psíča. To sú lasnícke alebo obrazy vladov Pavla Mozu, úžasné obrázky, veľce kultivované, maliarského výrazu, balady, piesne, trošku aj poezie. Je v tom aj kus nostalgie, aj smutku, aj takej teda nostalgie z toho, čo odchádza, alebo mení sa a aj pomaličky zaniká. A práve vďaka umeniu aj Pavlovej postáva, ako by znovu oživené. A tu teda vzdialený predchodca tohto druhu malby je geniálny európsky svetový výtvarník švajčiarskeho pôvodu Paul Klee. To bol aj muzikant, vynikajúci maliar, básničky písal medzivojnové roky, to bolo dávno, ale v podstate moderná stále pretrváva. Novodobé umenie je 19. a 20. storočie, ale svetlo a farby v prírode, rytmus, dynamika a život, ten je večný od prapočiatkov. My kunisturici hovoríme, že Big Bang, ten veľký výbuch z rodu, či už bol teda nadpozemský alebo božský, každý si vybere podľa svojej aj viery, aj svojho presvedčenia, to bol expresionistický opus. Bol to výbuch, zvuk, svetlo, farby, dynamika, jak sa to rozprchlo a dodnes to uteká do sveta. Takže nie výtvarníci vymysleli farby a svetla v prírode. Farby a svetla v prírode vymysleli impresionizmus, romantizmus, moderné umenie a dokonca aj abstrakciu. Takže my sme na tom druhom mieste, lebo predsa len tá naša planéta, je aj úžasná, je aj ťažko skúšaná, však to poznáme aj my, každý zo svojho zorného úhla, zo svojho osudu. Naša planéta naozaj úžasná a krásna a všetky jej živly, štyri, zem, voda, oheň, vzduch sú zastúpené v Pavlových obrazoch, v takej harmonii, symbióze. A to je jeden aj z darov umenia, aj hodnota umenia, aj kvalita umenia.
je to umenie nádeje, viery, že tá krása ešte žije a že nezničil tento svet technickej civilizácie, ktorá nemusí byť samou seba zlá, ale tá ziskuchtivosť ju zničí, tak ako vykoristujeme, evaluujeme prírodu, ťažnú všetkým možným. To není vynález náš, to je svetový vynález. Žalbu. A je to skutočne darom a možnosť to umenia, že sa snaží túto krásu zachovať v tej dostupnej podobe obrázku, ktorého vidíte, ten hlas tu. Nemusíme ísť na ten hlas až tak ďaleko, ale vidíme ho v obrazu. Pritom ten obraz je autonómny, výtvarný. Maliarskou krajinou, maliarským vlazom a na toto mal krásnu a jednoduchú zrozumiteľnú vetu náš najväčší maliar 20. storočia, maliar grafik, ilustrátor Ludovít Fuma, bol síce Richter z Ružomberka, ale bol Slovák Belgie, v Československu, ktorý hovoril, keď mu vyčítali na nejakom obraze, že ten dom na obraze je krivo namalovaný. On hovorí, to není dom, to je obraz domu. Tak tu, keď niekto povie, aký je to vás, to je obraz vás. A to je to hájenství videnia Maďara a jeho možnosť a schopnosť a jeho zodpovednosť toto vyjadriť a zobraziť. Keď som videl prvýkrát všetci tieto tvoje nové obrazy, tam sme boli v očove vyzradé túto výstrojenú Senecku, tak som naozaj zatúžil aj ja ako starý ktorú poprechádzať sa po tých hlasoch, vyrazíme na jare, na cestu. Zoberieme si ten nálad, že sa chodí asi s palenkou, ale aj víno si možno zoberieme, nám nebolo smedno, a aby sme sa pokochali. Lebo to je tá krása umenia, že umenie má svoju reálnu skutočnosť a východisko a v umení sa mení na tú predĺženú skutočnú realitu a krásu a ešte raz opakujem aj tú pravdu umenia. Obrazov pána je aj impresionizmus, aj romantizmus, sú to aj realistické obrazy, sú tam aj expresívne prvky a ešte ďalšie z toho bohatej špály moderného maliarstva, ktoré je veľmi zložité a komplikované. Nakoniec to je logika, či snad tento svet nie je zložitý a komplikovaný, no niekedy až nezvládnuteľne zložitý a komplikovaný a práve aj umenie nás. Pomáha toto ukázať a pripomenúť nás, aby sme sa zamysleli nad obrazmi, aby sme sa zamysleli nad tou skutočnosťou, ktorá je inšpiráciou tohto diela, aby sme sa pozerali na tie obrazy, aby sme ich videli svojimi očami a nielen očami, ale aj srdcom a dušou a aby sme sa v konečnom dôsledku zamysleli nielen nad realitou nášho sveta, ale aj sami nad sebou. Tam to začína, často aj končí. Antický Solón hovoril, poznaj seba ako východisko všetkého. Koľko ľudia dneska, aj tí vysoko postavení, nepoznajú nielen svoje publikum a svoje občanstvo, ale tuším, že ani seba sami nepoznajú. Potom to dopadá tak, ako to dopadá. Ale tým, že nebudeme kazi náladu, vynovať, ja by som chcel podakovať teda vo svojom mene mestu, panu primátorke, hudobnému programu, ktorý ešte bude pokračovať. Vám, že ste prišli na túto výstavu, ktorú vrelo odporúčam do vašej ľudskej, aj estetickej, ale aj finančnej pozornosti. Autor je tu, obrázky sme rozkúšne, môžete sa na ňu obrátiť na Pavla Hne. A je to dobré, že takýto krásny priestor vznikol, ktorý sme vystavili na podchodí Veľa Múzeu, si pamätáme na posledné roky. A ja začím Pavlovi aj Volenským, aj Drosovským výtvarníkom naozaj prsty, aby to dobre ďalej malovalo a aby aj mali trošku ohlas a záujem o to dobré, kvalitné i umenie v tomto svete, kde často kultúra sa mení na fakultúru alebo pseudokultúru a namiesto kultúrnej kultúry sa predvádza všetky exhibicióne manipulácia. Ale to platí nie len o umení, ale takmer o všetkom. To je zase smutná téma, takže už to sú smutné téma. Pretože jedna z týchto hodnot obrazov Pavla Mozu
je aj určitá forma detskej hravosti. Je to dané aj tým, že ako pedagóg pôsobil. Tam sú tri devčatá, ktoré na chodíku vystavujú svoje kresbičky tam pri vchode. Takže aj to je to poznanie. A skutočne tá detská hravosť, aj tá úprimnosť, aj tá čistota, a teda najmä trošku to úsmerné, groteskné, kde aj odvedla Pavla Modu a tá hravosť a tá detská čistota by nemala chýbať aj na dospelákov, lebo to je hodnota, ktorá mala pretrvovať. Takže ešte raz vám ďakujem, že ste prišli, že sme sa stretli. Odovzdávam slovo autorovi a povedom našich zvykátov. Ďakujem.